a dneska tu budeme hrať. Pustíme sa do toho. Jo, aký divný pocit nejako, neviem prečo takto, proste teraz mám dobrý čas, to. Jo, mám taký divný pocit, neviem. Tak už tak úplne dole, lebo najprv nahrával zvuk, čo už je veľmi pomal, lebo tak no. Mutneme call a dobre, ideme na to. Začíname tuto, dobre, dúfam, že nezomreme. Potom to preskočíme samozrejme, lebo takhle to bude vždycky. Vždycky budeme zomierať, ale to už raz stalo. Že tak no a to je úžasné. Čiže nezomierate v tejto hre, buďte v tej dobrý a budete prosím, čo bude. No nič. Ako teraz robím video na môj druhý kanál, už tam jedno video, ak sa nemýlim, mám. Volá sa Jakub Ender, čiže choďte tam do toho kanálu a budete cooloví. Dúfam, že to čeknete, keď nie, tak vás nič mu nespravím. Nezabijem vás, pretože neviem, kde bývate a ešte k tomu som kresťan. Milujem Boha. Hashtag I love God. No nič. A ja som kresťan, ty nejsi. To bol môj brat, by the way. On je strašne veľký debil. Ale ti poznal. A nejsi debil, dobre. Tak nič. Takže vidíš, tu sú pekné obrázky, vidíte. Toto nejaké dáš. Nejako ich moc dobre nevidím, ináč, ale to je jedno. Takže už je 1 AM, že za chvíľu to začne, tento music ball začne byť dosť agresívny. A všetci mobovi, všetci animatronikovia začali byť dosť agresívni po tomto. Ja vidíte tam toho papeta. Rock It Party Play. Rock It Party Play, what the hell? To je jedno. Dobre, vidím. Budeme sa chvíľu musieť natočiť to, lebo tak no to video. Teraz potom to pôjdem natočiť to video, čiže tak no a potom ho tam dám. Ja to všetko robím na Erikovom počítači, lebo ten na tom je najlepší. Nechcem sťahovať ten. Nechcem mi to robiť na mojom, čiže tak no. Nechcem byť, keď to potom dám na môj kanál potom. A teraz začína to, už to začína. Už sa začínam bať, ani ne. Ani ne. No tak, ja sa nebojím, ak sa nebojím ničoho. I'm sorry, just silence. Ešte všetci sú tu na stage, to je aké divné. Tam. Čo sa stalo? What the fuck? Ja neviem ani, čo sa stalo, ľudia. Už je niekto už je preč. A to je Bunny. A tu je Bunny, ahoj, kamoš. Ja sa tak nenávidím ťa, Bunny. Nežo ma dneska vystrašíš, lebo si tam poriadnu bestiačku. Že to budem volať. Chceme to na kamere 3. Jej, dúfam, že nepôjdeš do kamery 2, lebo ti ešte zabijem. Všetci sú tu, aj Čika ešte nevyšla. 4 minúty zatáčam, wow. A to je jedno. 4 minúty vlastne už je dobre na 3 AM, ale to je jedno. Neviem, či to dám, to je jedna vec. Už to není. Že by sa vrátil? No to je divné, keď sa vrátil. Ja asi viem, kde je. Tam není. Dobre, tak. Tak si kde môže byť? Na nejakých kamerách, ale neviem kde. Sa vrátil, ale sa nevraca sa. Sa aj nevracajú, či tak. Jeho moc nevidím, ľudia. Jo, asi toto blbosť. Partium 2. Tak ja teda vážne neviem, čo sa deje.
sa bojím ľudia. Iba 3 hodiny. A to je, konečne som ťa našiel. Aučika, nejaký creeper. Ma dosť stresuje. A Freddy už je tu! Jaká úžasná vec! Freddy už je hneď tu. To je jaké úžasné! Hovorili sme ho. Ale ešte nie je vo venče nikto. Nikto vo venče, čo je úžasné. A musíme teraz ísť line-upnú music boxu, pretože ako viete, už nás vyskočí tá bábika, ktorá ešte na mňa nikdy nevyskočila. A Bunny tak nejak chilluje tam, neviem prečo. Rád chilluje aj... Čo chilluješ? Čo chilluješ na mňa? Dá si ide až do 6. Do 6. Ja stále neviem ako Bunny ho ty kokos dám dole. To bude iba tak chillovať. Keď to bude iba tak chillovať, tak to bude, tak ťa budem milovať. Dobre, idem. A poď sem, dobre? Zase? Nepôjdem sem, ja budem učiť. Ale... Ahoj. Ale však nemám, podľa mňa nezabije. Koľko hodín? Aj neviem. Ešte stále není. Počkaj. Teda on je už vo mente. To nie je dobré. Ale hľuda však to už bude končiť všetko. Ako on však bude končiť. Prosím Bože, už to všetko bude končiť. Prosím Pane Bože, nech to bude všetko končiť. To je jedno. On už tam není? Je to divné. On už tam není ani. A on je stále tu. Teraz si find up music boxu. To nás zabije. Myslím, že nás zabije Freddy. Freddy dosť veľký creep ako. Jej. Jej. Kto vyhral? Jej. Bez jedného jumpscareu. Takže to bolo Five Nights at Freddy's 2 demo a úfam, že ste si užili a let's go!